Krásne dobré ráno, dievčatá. Pozdravujem vás pri stredajšom produktovom okienku, ale hlavne poďme sa pozrieť, čo nám prináša november a jeden z balíčkov, ktorý mňa veľmi zaujal a ktorý je veľmi variabilný a môžu ho začať používať aj dámy, ktoré možno nepoužívajú celú sadu Mary Kay, tak sa poďme spoločne na to pozrieť. Ako prvé však, predtým, ako sa pozrieme na fantastický balíček Clinical Solution všetkých prípravkov, tak sa pozrime spoločne na skvelú akciu 1+1. Dobré ráno, Saši, pozdravujem. Pozdravujte dievčatá a mrkni sa spolu so mnou na fantastický balíček a produkty, ktoré obsahuje, ale hlavne, prečo sú tak dôležité pre našu pleť. Predtým však sa pozrieme na náš fixačný gel pod make-up. Neviem, dievčatá, či viete, čo v knihe o kráse znamená takáto značka. Je to ako medaila. Táto značka znamená, že je tento produkt, alebo získal v niektorom z rokov odporúčanie od kozmetológov a vizážistov Českej a Slovenskej republiky. Takže je to produkt, ktorý naozaj má svoje opodstatnenie. Čo vlastne robí ten produkt a akú konzistenciu má pre tie z vás, ktoré to nepoznáte. Je to taký priesvitný gélik, ktorý sa alebo tak nanesie na vaše problematické partie, problematické v tom slova zmysle, kde máte viac rozšírené pory. Ak ste dáma, ktorá potrebujete mať dokonalý make-up počas celého dňa v práci, čo asi potrebujeme každá, tak práve pre vás je vhodný, pretože on veľmi pekne vyplní, zároveň nezvýrazní vrásky, urobí trošku matný efekt pre tie z vás, ktoré používate rozjasňujúci make-up alebo CC krém a chcete, aby tá pleť mala zmatňujúci, taký zmatnený efekt, tak práve vďaka tomuto fixatéru nadobudnete tento efekt. Ale samozrejme nevysúša pokožku, takže ho odporúčam aj pre dámy, ktoré majú suchšiu pleť a tu a tam sa môže objaviť ešte zo začiatku, ak ste začala používať Mary Kay, tak nejaká tá šupinka, alebo ste naozaj citlivá na to a tá pleť reaguje, aj keď menej pijete, takže sa to hneď prejavuje tými šupinkami. Tak práve toto môže byť skvelý pomocník, má aj SPF 15, čiže úplne ideálne. Zároveň vás chráni aj pred UVA a UVB žiarením, takže skvelá kombinácia aj k našemu CC krému a dokonca taký skvelý tip na rýchle nanesenie toho fixatéra. Buď to môžete dať priamo na pleť, alebo to zmiešate rovno s make-upom alebo s CCčkom. Takže 1+1 zadarmo práve v tomto mesiaci. Dievčatá, nenechajte si to ujsť, lebo ja dennodenne používam tento fixatér. Bez ohľadu na to, či potrebujem, aby make-up vydržal dlhšie alebo nie, tak som si to posledné dni maximálne obľúbila. A tá pokožka je naozaj extrémne jemná po nanesení tohto fixatéru. Čau Saši, pozdravujem ťa, ahoj Jani. Buďte tu spolu so mnou, pretože sa ideme pozrieť na fantastický, ale fantastický balíček. A ten balíček pozostáva zo všetkých našich produktov Clinical Solution. A poďme sa teda spoločne pozrieť na to, aby sme si rozobrali úplne do takého detailu všetky prípravky, z ktorých pozostáva tento balíček, aby ste si možno každá uvedomila, ktorej zákazničke by ste ho rada odporúčila a ktorá dáma je vhodná adeptka na používanie tohto prípravku, ale tak ako som povedala na začiatku, tak je veľmi dôležité si uvedomiť, že tento balíček je skvelý pre aj dámy, ktoré nemajú celistnú alebo celú radu kozmetiky Mary Kay zatiaľ, ale majú svoje obľúbené prípravky a vy ich chcete, alebo my im chceme odporúčiť aj niečo viac výživnejšie, pretože Clinical Solution rada, ktorú nájdete v knihe o kráse, v novej knihe o kráse, ja ju aj idem nájsť, aby ste vedeli, že je to výnimočná dvojstránka a je to dvojstránka, ktorá sa nachádza na strane 16 a 17. Je to napísané, je tu podporme svoj boj proti vráskam. Je to dermokozmetika, to znamená najúčinnejšia kolekcia, rada, najúčinnejšie prípravky, ktorých v Mary Kay máme. Takže poďme sa spoločne pozrieť na na tú prvú našu flaštičku, tak spontánne to asi budem vyberať a je to naše super sérum, super sérum proti vráskam, čiže má fialový nadpis, určite ho dobre poznáte, ale poďme sa teda pozrieť. Obsahuje revolučný hexapeptid, jemne uvoľňuje tvárové svaly, tým sa nevytvoria výrazné línie a vrásky, stimuluje prirodzenú tvorbu kolagénu a tým má protivráskový efekt. Zároveň my všetky dobre vieme, že obsahuje aj resveratrol,
Tento resveratrol neutralizuje voľné radikály, to sú tie radikály, ktoré napadajú naše bunky a ktoré ju poškodzujú, čiže ktoré spôsobujú starnutie pleti. 20-násobne zvyšuje účinok vitamínu C a tým sa podieľa na podpore imunity pleti, podporuje prirodzenú tvorbu kolagénu a má protizápalové účinky. Zároveň toto naše sérum obnovujúce, alebo neobnovujúce, super sérum proti vráskam, obsahuje aj vitamín C, ktorý je silný antioxidant, základný vitamín pre pleť, neutralizuje voľné radikály, podporuje imunitu pokožky, podporuje prirodzenú tvorbu kolagénu, elastínu, podporuje obnovenie a hojenie a detoxikuje a rozjasňuje pleť a účinne bojuje proti pigmentovým škvrnám. C má aj túto úlohu a spevňuje cievne steny a tým redukuje žilky. Takže je veľmi dobré aj pre dámy, ktoré majú citlivejšiu pleť a už sú zvyknuté na naše vitamíny, tak to kľudne môžete zaradiť do starostlivosti o pleť, pretože toto C práve môže pomôcť aj k tomu. Zároveň to obsahuje aj vitamín E, čo je antioxidant, neutralizuje voľné radikály, to hovoríme pri každej jednej zložke, pomáha znižovať suchosť pleti, urýchľuje hojenie, podporuje hojenie a pomáha eliminovať aj starecké škvrny. Takže vidíte, nielen sérum na rozjasnenie tónu pleti, ale práve aj toto C je vhodné pri pigmentových škvrnách. Poďme sa spoločne pozrieť ale na ďalší prípravok, z ktorého pozostáva práve tento balíček. A to je balíček s rozjasňujúcim supersérom pre nové kozmetické poradkyne, pretože tie flaštičky vyzerajú totálne rovnaké, tak toto supersérum je s oranžovým nadpisom a je to strady teda booster, je to dermokozmetika, čiže koncentrovaný roztok, dá sa povedať. Obsahuje kyselinu felurovú a je to silný antioxidant, viditeľne priasňuje pleť, jemne redukuje aj vzhľad pupáčikov, ak máte nejaké pupáky, tak pomáha aj toto rozjasňujúce super sérum, sťahuje červené žilky, sťahuje začervenanie, červené fľaky a pomáha pri pigmentácii, čiže pri pigmentových flakoch. Obsahuje aj niacidamid, čo je B3 vitamín, ten rozjasňuje pleť, je to samozrejme silný antioxidant, zjednocuje rovnaký tón pleti, minimalizuje začervenanie, a zároveň minimalizuje aj vzhľad pórov. Výťažok z bielej fazule, ten sme mali aj predtým v sére a ten podporuje rozžiaruje a zjednocuje tón pleti a aminokyseliny obsahuje zo zelenín. Tie sú veľmi dôležité alebo základnou stavebnou jednotkou proteínov a tie tvoria až 75% tela. Sú dôležité pre tvorbu kolagénu a elastínu, zlepšuje pevnosť a pružnosť našej pokožky. A tieto aminokyseliny výborne hydratujú pleť, urýchľujú hojenie a regeneráciu pleti a tým chránia a tiež sú protizápalové. A taktiež to obsahuje glycerín a ten viaže vlhkosť pleti. Takže veľmi dobré super sérum druhé, ktoré je súčasťou práve tohto balíčka celého Clinical Solution. Poďme sa pozrieť na tretie. A to tretie som dala teraz cieľene, pretože oranžové a fialové, povedzme si ešte pre nové kozmetické poradkyne a pre dámy, ktoré budú začínať práve s používaním týchto dvoch super sér, oranžové a fialové super sérum nesmú ísť dokopy. Čiže jedno si dáte ráno a jedno večer. Tieto dva prípravky sa nemajú v láske spolu, takže určite večer si možno dajte C, ráno si dajte rozjasňujúce alebo naopak. Ale k týmto dvom môžete dokombinovať a priam by som povedala, že musíte doplniť aj toto naše super sérum hydratačné, ktoré obsahuje soľ kyseliny hyaluronovej spolu s kolagénom a elastínom. Je to základná látka v boji proti vráskam a zároveň obsahuje aj ceramidy. Tie sú základnou stavebnou jednotkou kaktusov, preto nevyschnú na púšti, takže ten ceramid je veľmi dôležitý, že je v kombinácii práve s touto kyselinou hyaluronovou. Zároveň to aj obsahuje železník, ktorý upokojuje, udržiava pleť zdravú, lecitín, udržiava v pleti hydratačnú rovnováhu a vitamín E. Ale podstatou je, že toto naše super sérum hydratačné obsahuje veľkomolekulovú a malomolekulovú kyselinu hyaluronovú, dievčatá. To je veľmi podstatné povedať, že je to špeciálne zloženie, pretože
priťahuje vlhkosť do pleti nielen z vonku, ale aj znútra. A preto je tak jedinečné. Takže toto modré, za mňa ho môže naozaj používať celá rodina, takže vrelo odporúčam aj pre detičky, možno kto má nejaký problém na koži, šupinky, akýkoľvek taký nejaký problém s pokožkou, kde je začervenaná, kde sú šupinky, tak úplne v pohode aplikujte toto hydratačné super sérum aj pre mladších členov rodiny. Takže vrelo odporúčam a určite si ho doplňte práve na toto zimné obdobie. A je skvelé, že Mary Kay nám práve urobila tento vianočný balíček so všetkými týmito boostrami a dôležitými prípravkami pre našu pleť. No a poďme na štvrté super sérum, ktoré obsahuje taktiež tento balíček. To možno viaceré ste ešte ani nevyskúšali a to je s PHA a AHA kyselinami. Je to prípravok alebo jeden z boostrov, ktorý si nenanášate každý jeden deň. Je to booster, ktorý si aplikujete len 2-krát do týždňa a on má za úlohu, alebo jeho dôležitá funkcia je, že exfoliuje našu pleť. Takže poďme sa spoločne pozrieť na to, čo vlastne robia tie kyseliny. PHA kyselina je to druhá generácia AHA kyselín, má väčšie molekuly a tak zostáva na povrchu a zabezpečuje tak jemné odstránenie buniek. Naša PHA kyselina, čiže táto, ktorá je v tomto boostri, bola špeciálne vybraná, aby mohla zostať na pleti cez noc, čiže neirituje pokožku, pomáha pri zlepšení rozjasnení pleti a štruktúry pleti vďaka tomu, že narúša väzby poškodených a starých buniek na povrchu pleti a tým ich pomáha k lepšiemu, rýchlejšiemu odstráneniu, zlepšuje tón pleti, rozjasňuje, pomáha pri akné, čiže veľmi dobrá pomôcka aj pre mladších členov rodiny a spoločne s týmto C-čkom je to fakt skvelý bojovník proti akné, dievčatá. Nebojte sa tieto boostre naozaj naordinovať aj tínedžerom, ktorých trápi práve tá pokožka. A potom ešte, čo by som chcela k tomu povedať, že pomáha pri akné, vyhľadzuje jemne drsnú pleť a hydratuje. Potom tam máme AHA kyselinu glykolovú, má omnoho jemnejšie molekuly ako tá PHA a tým pomáha odstraňovaniu poškodených buniek do hĺbky pleti. AHA urýchľuje obnovu pleti tým, že narúša väzby medzi poškodenými bunkami nielen na povrchu, ale aj v hĺbšej vrstve. Pomáha s rozjasnením, zlepšuje štruktúru a celkovo pomáha k hladkosti pokožky, stimuluje tvorbu kolagénu, zlepšuje regeneráciu a obnovuje pleť. Glycerín vieme, že viaže vlhkosť pleti a betaín výborne hydratuje pleť. Takže toto sú tie zložky, ktoré obsahuje práve toto zelené naše super sérum. Ale dievčatá, pozor, toto super sérum nenanášate každý deň, ako môžete tieto 3. Čiže modré, oranžové a fialové, ale zelené dávate len 2-krát do týždňa. No a poslednými takými tými bojovníkmi proti vráskam v tomto zložení je práve Clinical Solution, to je úplne prvá rada, ktorá prišla a to je čistý retinol a obnovujúce mlieko. Tak sa poďme pozrieť na to, na čo je dobre ten retinol, a na čo je dobre to obnovujúce mlieko a či sa to dá používať zvlášť, a ako môžete využiť ešte aj toto obnovujúce, upokojujúce mliečko. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže pri retinole, pri 0,5% retinole, tá veková hranica alebo vekové ohraničenie je 30+, ak sa bavíme o tom, že chceme bojovať proti vráskam. Ale v prípade potreby, a to je pri mladších ročníkov, ktoré majú nejaké kožné problémy, to znamená v podobe akné, hormonálne zmeny, tak môžeme siahnuť aj naozaj k členom rodiny, ktorí sú mladší. Používajú to všetky typy pleti. Je to na jemné a hlboké vrásky, rozšírené póry, jazvy, pigmentové škvrny, akné, predchádzanie starnutiu. Jediné, čo musím vypichnúť a pripomenúť vám, dievčatá, pre také opakovanie, ale pre nové kozmetické poradkyne, nesmú to tehotné ženy a dojčiace matky, vtedy sa neodporúča to používať, alebo ak idete niekam na dovolenku, hlavne v lete, sú tu dámy, ktoré to používajú celé leto, ale pred dovolenkou sa to neodporúča, keď viete, že budete dlho na intenzívnom slnku.
Aplikácia je večer, pretože retinol je veľmi senzitívny na slnko, takže sa to aplikuje len večer. Tie z vás, ktoré ste tu dlhšie, tak viete, že Mary Kay vyvinula špeciálny proces retinizácie pri Clinical Solution, aby tam tá iritácia pokožky nenastala. Takže zopakujme si, ako sa to používa. A to prvý až druhý týždeň, ak to začnete používať, čiže ten proces retinizácie nastupuje následovne. Použiť jedenkrát v týždni, ten istý deň, s tým, že to použijete zriedené. Dáte 1 pumpu séra retinolu a 2 až 3 pumpy, 1-2 pumpy podľa toho, aké množstvo chcete naniesť na pokožku, tak si to zmiešate kašičku a naniesiete na pleť. Pozor, vynechajte určite očné okolie a nenanášajte si to na krk. Tam sa to neodporúča, takže prvý a druhý týždeň v ten istý deň dáte si pripomienku do kalendára, aby ste vedeli, kedy to máte použiť. Tretí a štvrtý týždeň opakujete proces. Je to taktiež jednotýždňová, jedenkrát za týždeň aplikácia, ale s tým, že už nedávate kašičku, ale dávate si najprv retinolové sérum, retinol sérum a následne si nanesiete, keď sa to vstrebe do pokožky, následne nanesiete obnovujúce mlieko, aby vám to dobre dohydrovalo a aby tá iritácia nenastala, ktorá môže pri retinole, takže naozaj pleť treba mať skvelo hydratovanú, aby pri retinole sa nestalo nejaké začervenanie. Ak by náhodou aj nič sa nedeje, pridáte si len častejšiu aplikáciu počas toho týždňa obnovujúceho mlieka a tu doplním informáciu, že si ho nemusíte nanášať len raz do týždňa, ale práve môžete počas toho procesu retinizácie kedykoľvek počas týždňa zaradiť toto mlieko do starostlivosti o pleť. Takže to máme 3. 4. týždeň, 5. a 6. týždeň zvyšujeme teda intenzitu, takže si to nanesiete nie raz do týždňa, ale 2-krát a znova sérum, v strebe sa to potom dávate upokojujúce mlieko. A 7. 8. týždne znova nedáme 2-krát, ale zvyšujeme intenzitu na 3 až 5 krát. Naozaj pri procese retinizácie treba počúvať vašu pokožku, treba si vnímať a sledovať ju a zvyšovať tú intenzitu práve podľa toho, ako pleť reaguje. Ak máte menej citlivú pleť, tak si myslím, že úplne ten 7. 8. týždne znesiete 5 krát do týždňa úplne v pohode. A po tých 8 týždňoch už si to môžete naaplikovať naozaj 5-6 krát do týždňa, do týždňa večer. A môžete už tam potom pridať aj ďalšie prípravky. Počas celého obdobia retinizácie, čiže počas tých 8 týždňov, kedy si pokožka zvyká na ten retinol a obnovujúce mlieko, ale hlavne na retinol dievčatá, nepoužívať žiadne masky, môžete hydratačnú maximálne, peelingy vynechať, hydrogelové vankušiky pod oči, aby naozaj radšej ich dajte na chvíľku bokom, ani prípravky s vitamínom C, to znamená, že ani regeneračné C plus E. Ak tú pokožku nemáte nejakú veľmi citlivú a vnímate to, že tá pokožka dobre reaguje na retinol, tak si ho môžete 1-2 krát do týždňa zaradiť. Clear Proof sadu, tu treba naozaj odstaviť na 8 týždňov. Neodporúča sa ísť do solária a nepoužívať ani sonickú kefku. Ak ste ešte stále držiteľka sonickej kefky a máte ju doma, tak vtedy počas retinizácie ju prosím odložte. Po ukončení retinizácie s týmito prípravkami môžete postupne začať, ale je to naozaj o tom, že počúvajte pokožku, pozerajte, ako reaguje, ak tam pridáte nejaké ďalšie sérum. Ale myslím si, že po 8 týždňoch, keď je pleť zvyknutá, tak úplne v pohode môžete zaradiť ďalšie prípravky. Ale keď si dáte peeling, tak naozaj vtedy možno dajte si to vtedy tak, aby ste si nedali aj peeling, aj zároveň retinol. Účinné látky, takže retinol alebo vitamín A je top zložka v dermokozmetike, pôsobí v hlbokých vrstvách pokožky, bojuje proti existujúcim vráskam, proti pigmentovým škvrnám, priamo pôsobí na deľbu buniek. Nové bunky pokožky sa tvoria rýchlejšie prebieha bunková obnova, regeneruje kožné bunky, napomáha exfoliácii, preto sa nesmie používať peeling počas práve tej retinizácie. Čiže stará koža sa rýchlejšie odstraňuje, remodeluje sa, naozaj tá pokožka vyčistí sa. Ja to naozaj vrelo odporúčam dámam, ktoré sú tu nové a ktoré majú stále pocit, že ešte to stále nie je ono pri používaní Mary Kay, tak si nasaďte práve retinol a dokúpte si práve túto vianočnú ponuku všetkých tých prípravkov, ktoré obsahuje tento Clinical Solution balíček vianočný.
Potom tu máme glycerín, viaže vodu, ten veľmi dobre hydratuje. Vitamín E je vitamín krásy, základný vitamín pleti, je účinný antioxidant. Betaín, argánový olej, kyselinu askorbovú, ktorá podporuje imunitu pokožky, takže naozaj to retinolové sérum má opodstatnenie aj pri boji, keď máte nejaké kožné problémy. Obsahuje aj extrakt z rastliny Acmella oleracea, prírodná alternatíva botulotoxínu, čiže cielená zložka proti starnutiu, vyhľadzuje vrásky, zjemňuje, spevňuje pokožku a stimuluje fibroblasty k tvorbe kolagénu. Rozmarín, moruša biela, kyselina mliečna, je to vlastne jedna z AHA kyselín, má exfoliačné účinky a obsahuje aj transportný systém, o ktorom som aj rozprávala pri Reaper kolekcii a ten zabezpečuje, že tie zložky sú schopné preniknúť hlbšie. No a to som teda rozprávala o sére a to o retinole a toto obnovujúce mlieko, dievčatá, je naozaj skvelé pre celú rodinu. U nás ho používajú deti ako krém každodenný na tvár ráno a večer. Je to jemnučký krém a veľmi dobrú skúsenosť už mám pri klientoch, ktorí majú problematickú pleť, že majú psoriázu alebo nejaký exém a sú už citliví aj na tieto zmeny počasia, hlavne na to chladnejšie počasie vonku. Obsahuje tento prípravok skvalén a ten má výrazné antioxidačné, hydratačné účinky, zmäkčujúce účinky, dodáva kyslík a energiu bunkám a tým výborne regeneruje. Obsahuje ďalej kokosový olej, svetlicový olej, saflorový olej, ktorý má hydratačné a revitalizačné účinky, výborný na suchú a citlivú pleť, olivový olej, jojobový olej, znova transportný systém, ktorý zabezpečuje, že tie zložky sú schopné preniknúť hlbšie a tak regenerujú a obnovujú pleť v hĺbke pokožky. A samozrejme aj glycerín, ten tam nesmie chýbať. Takže toľko práve k tomu balíčku, ktorý obsahuje, ak sa mi to podarí chytiť do ruky, ktorý obsahuje 7 produktov.